Čaute, vítam vás pri mojom novom videu, kde si ukážeme Opel Calibra, teda jedno z mojich aut. Je to vlastne Opel Calibra Turbo 4x4. Na celom svete bolo vyrobených 3385 kusov, čiže naozaj raritka. Povieme si o jeho chybách, o jeho prednostiach, prečo som ho kúpil, kde som ho kúpil a čo na ňom plánujem robiť, čo sa na ňom už robilo. Potom sa povozíme a tak, poďme na to. Tento môj Opel som si kúpil asi pred 2 rokmi, keď mi zavolal môj otec. Prišiel do práce za nimi pán, ktorý si ho tam dal u nich servisovať a stále sa na tom aute niečo kazilo, nebol s ním veľmi spokojný. Bol taký nalomený, otec videl, že by to asi možno predal, že sa toho chce zbaviť, že s tým má starosti. Bol tam problém s rozvodovkou, ktorá prenáša pohon na zadné kolesa, keďže je to 4x4. Ten je dosť komplikovaný už od výroby. Tam pri zlej údržbe sa dosť často kazil, nebol ani spevnený. Tam bol ten problém, oprava tej rozvodovky je dosť drahá, preto mi otec zavolal, či to náhodou nechcem kúpiť, že mi to dá za takú, dá sa povedať, symbolickú cenu. A ja som aj nevedel, do čo idem. Vedel som, aké je auto, asi približne Calibra, ale od týchto turbo som nemal vôbec nič naštudované. Tak som prišiel do Košic a v Košiciach som to videl auto prvýkrát. Veľmi sa mi zapáčilo, chcel som sa povoziť. Vtedy šiel len predný náhon, ale išlo to aj tak úplne šialene, hrabalo to ako dive, keďže to nebola 4x4, iba ten predný a ten výkon bol na tú prednú napravu vlastne vysoký. Ale strašne sa mi páčilo, jak to ide, strašne sa mi páčilo to turbo, ten chod toho motora a celkovo celé to auto. Tak som sa rozhodol, že to auto vlastne vezmem, že ho kúpim. Tak sme ho kúpili, ale nám vlastne robilo to, že nám cez servo vytlačilo olej von, keďže tá 4x4 bola pokazená, tak nám tlačilo von cez to servo olej. Tak sme sa rozhodli, že zablendujeme tú trúbku, ktorá tam vedia ten olej, a následne sme sa vozili iba na tom prednom náhone. Čiže som to auto skúšal, či je to OK. Potom som dohnal typka, ktorého pozdravujem. Peťo, čau. Takisto aj Slava, ktorý mi s tým pomohol z Bratislavy. A tak sme tú rozvodovku, rozobrali sme celé auto, dali sme rozvodovku von, poslali sme ju do Česka, kde mi to typek celé zrepasoval. Posílil, dal to na väčší výkon, to zvládne nejakých tých 300 koní až 500 Nm. Viac tom ani nechcem ísť. Teraz je tam seriálová mapa. Mám potom ďalšie dve mapy. Jedna je na nejakých 250 koní a jedna je na 300 koní. Chcem tam dať tu na tých 300 koní, ale budem musieť mať ešte chladič a nejaké komponenty, aby to v pohode auto zvládlo. Poďme si ho teraz pozrieť vlastne zblízka. Tak ako prvé môžeme badať, že lak je naozaj dosť poškodený. Či tu na kapote alebo po celej dĺžke vozidla auto je poškrabané. Neviem, či to je na videu vidno, ale všade sú slniečka, hej. Potom som rozmýšľal, či auto dám rozleštiť, ale už to sa neoplatí dať rozleštiť, pretože tu je to úplne opraskané. Tu nám mi odpukol úplne lak, takže auto pôjde do celolaku. Kedy ešte neviem, zatiaľ si ho užívam a vozím sa kade tade. Viem, že keď to dám potom do celolaku, budem si dávať bacha. Chcem hlavne tie auta využívať každodenne. Nechcem, aby stále niekde v garáži, aj keď viem, že si to zaslúžia a nemali by jazdiť až tak často, ale ja sa veľmi rád vozím na tých autách. Momentálne ten lak neriešim. Chcem dať hlavne dokopy ten motor, aby to zvládlo tých 300 koní a potom sa budú riešiť ďalšie veci. Bude sa čoskoro zo spodu vyvárať. A tak, na tomto aute sa mi páči veľmi ten narazník, ktorý nie je originálny, že bol dorábaný. Myslím, že to lípko je originálne. Pýtal som sa aj chalanov, čo to poznajú, tak vraveli, že to lípko sa ťažko veľmi zháňa a veľmi by ho chceli, čiže to si mám určite nechať. Pretože sa mi páčil aj narazník z Cliffu, ale nakoniec nechávam tento. Celkovo auto zvonku, tak ako je, sa mi páči. Nechcem na ňom skoro nič meniť, fakt možno iba ten celolak. Ďalej, čo budem musieť meniť, sú brzdy, keďže tieto sú už kotúče sú dosť zdraté. Chcem tam dať také isté, pôvodné, aby to bolo v sérii. Uvidíme, jak to bude zvládať ubrzdiť tých 300 koní, tak sa budú potom robiť väčšie. Ale momentálne plánujem nechať tieto. Veľmi sa mi páčia kolesa, ktoré na tom boli, ktoré som dostal k tomu. Úplne super, myslím, že tomu autu úplne sedia. Sú to hliníkové kola. Gumy sú Toyo Proxys semisliky. Držia na ceste neskutočne fakt ako bomba. Za dažďa nejazdím nejaký hrot, ale keď je teplo, akože držia neskutočne a za dažďa sa s tým dá úplne v pohode jazdiť. Není to tak, že ako hovoria tí druhí, že dostanete šmiga, tak úplne sa s tým dá v pohode jazdiť. Nie je to nič hrozné. Ďalej sa budú farbiť brzdiče, hej, taký detail, dám ich asi na modro. Pravdepodobne. Tu môžeme vidieť nápis, hej, Calibra Turbo a
Tu nám trošku chytá korzia, tieto dvere, ale je to iba také povrchové. Prahy našťastie nie sú veľmi vyhnité. Potom tento pás. A tieto auta boli vyrábané vo Fínsku. Produkcia sa robila aj vo Fínsku. Najprv v Nemecku, potom sa vyrábali aj vo Fínsku. Neviem, či toto bolo len dolepené, alebo to bolo naozaj vyrobené vo Fínsku, ale myslím, že toto konkrétne bolo, čo mi vravel majiteľ. Vzadu, hej, takisto budeme musieť meniť tie kotúče a nafarbiť tie brzdiče. A dal som si tu z AliExpress tieto kocky, ktoré si dávam na skoro každé moje auto, veľmi sa mi páčia. Na Mazde mám červené, tu mám modré, aby mi to ladilo. Poďme ďalej. Potom mal prvý majiteľ v Nemecku, potom sa odkúpilo vlastne na Slovensku už podľa mňa búrané, na Slovensku sa to spravilo a tu sa to potom posunulo ďalej, predalo. Alebo možno nejak inak, neviem, ale to je akože môj názor, ale buchnuté to bolo určite. Auto som dával folie, čierne, boli tu presvitné sklá, to sa mi veľmi nepačilo. Takto auto vyzerá podľa mňa lepšie, aj mne strašne vadí, keď sme zozadu vidia dovnútra. Tu máme takýto spoilerik, ktorý tu úplne sedí. Ďalej remus, koncovka výfuk. Výfuk je od polovice nerezový a od polovice je železný. Neviem, či to takto bolo originál alebo nie. A uvidíme, čo časom, či sa to bude prerábať. Chcel by som nechať sériový, ale nechcem, aby mi to začalo hniť, takže uvidíme, čo s tým bude ďalej. Toto bolo už, keď som to kúpil, hej, na držka, tento kryt. Nie je to originál, je to iba takto dorobené. Budem to dávať dole, ak sa to potom lakovať. Nechcem to tu mať, aj keď nevyzerá to zle, ale viac sa mi bude páčiť, keď to bude zalakované normálne. Tu nám môžeme vidieť, že začínajú trošku kvitnúť, hej, iba táto strana. Tu na to bolo aj buchnuté. Hej, neviem fakt, keď to bolo na Car Vertical, nedohľadte nič, keďže to je starý ročník. Takže ťažko povedať. Tlmiče sú kony, sú tuhostne nastaviteľné. Sú tam Origo. Ďalej je tu na takáto serpetinka, akože odrazky, hej, reflexné. To budem dávať preč. Na tejto strane som to nechal, aby ste to videli, že ako to ešte bolo. Bolo to aj na druhej strane, ale zo druhej strany som to dal už preč. Toto auto malo koeficient odporu vzduchu 0,26 táto kalibra, čo bolo najmenej a držalo si to 10 rokov tento rekord. Mali to ale iba kalibry, ktoré neboli turbované, iba ten základný 2 liter 8 ventil. Toto konkrétne už potom malo nejakých 0,29, čo je aj tak dobre, ale ten rekord si držali tie klasické. Dobre, pozrieme sa na motor. Čiže si to otvoríme. Tak, tu už môžeme vidieť ten 2 liter turbo. Tu máme to označenie Original Spera. Takisto aj číslo, popis. Túto na držku nám tlačilo vonku ten olej, všetko tu bolo zasraté od oleja. Ešte to aj je zašpinené. Odmasňovali sme to, ale potom budeme odmasňovať ešte raz a poriadne. Teraz sa to auto vlastne testuje, či už je všetko OK. Občas ešte vynecháva válec na voľnobeh, niekedy bude musieť meniť káble. Bola problém niekde v elektrike, pretože tu, keď nám vytlačilo vonku olej, natrepalo ho vlastne do rozdeľovača. Všetko tam bolo masné, vynechávala potom niektorý valec, kvôli tomu nebola iskra, čiže sme to celé čistili, ale objednal som nový palec, ktorý mi má dojsť, dovnútra sa dá. Uvidíme, čo je celý rozdiel, že budeme meniť určite káble. A teraz sme to vlastne tak podložili a malo by to byť, teraz je to vlastne OK, hej, teraz to až tak nevynecháva, čiže to budú asi tými káblami, čiže káble sa budú meniť. Toto tu, to chcem dať preč, to je úplne taká mochovina, proste úplne to hnie už, čiže to budem dávať preč. Neviem, či tam dám nové, druhé Origo, keď sa bude dať zohnať, uvidíme, alebo to zostane iba úplne, že bľacha, jak sa hovorí. No a tu neviem, či to uvidíte, neviem, či vám to ukážem. Áno, tu je tá diera na ten výduch, ktorý je tu zaslepený. Tieto výdychy sú z Opelu Astra. Chcem tu zohnať originál s dierou, alebo sa tu vyreže, nech to chladí, pretože ten motor sa mi v lete zvykne trochu prehrievať. Takže tu bude normálne plnohodnotný výduch, preto pôjde aj toto dole. Keby aj zoženiem druhé, tak sa do toho vyreže, aby to plnohodnotne chladilo. Plus tu pôjde nový chladič.
Uvidíme, či väčší sa tu asi nevtrepe, pôjde tu tento chladič, ale potom na olej, hej, intercooler pôjde už väčší. No a tu máme 2 liter turbo, potom boli vyrábané 2 litre 8 ventil, potom 2 litre 16 ventil, tak boli potom vyrábané ešte 2,5 V6. Tie boli akože dosť spoľahlivé, oveľa spoľahlivejšie ako toto. Sa kazila tá rozvodovka, aj keď napríklad boli kolesa. Museli byť všetky kolesa rovnaké a keď sa opotrebovali, museli sa všetky rovnako meniť, lebo tá rozvodovka na to bola veľmi nachylná, takisto na výmenu oleja, keď tam niekto dlho nevymenil olej v tej rozvodovke, trebalo ho často meniť, zvyklo potom odísť, alebo keď ste navýšili výkon tu do tohto motora, hej, že či ste tu dali väčšiu mapu, zvykla odísť potom tam tá rozvodovka. Preto sme teraz už tú rozvodovku pripravili tak aj na vyšší výkon, čiže teraz by to mal byť OK, pretože v tomto aute bola predtým tá silnejšia mapa a preto asi aj odišla tá rozvodovka, plus ten, čo mi menil tam tie komponenty do toho, pridám aj video, ako to menil, tak hovoril, že ten olej tam bol úplne akože hrozný, že to bolo, že to aj nebol olej, hej. Tam natlačilo aj ten servo olej, takže aj kvôli tomu to tam bolo. K tomuto motoru, motor ako taký je celkom spoľahlivý, turbo je tam pôvodné, auto má nabehané nejakých 150 000 a turbo úplne v pohodičke zatiaľ zaberá aj všetko. Turbo je tam od Garetu. OK, ideme dovnútra. Páči sa mi veľmi ten dizajn toho auta, pripomína mi, neviem prečo, ale pripomína mi proste Lotus. Naozaj to super vychytali, tí dvaja typci, čo to dizajnovali. A samozrejme nesmú chýbať bezramové dvere, na ktoré mám ja slabosť a ktoré sa mi veľmi páčia. Je pravda, že tieto tesnenia sa budú musieť vymeniť, pretože na tejto strane tesnie ešte dobre, ale na druhej už to netesní dobre a zvykne tam potom trochu prefúkovať, keď idem rýchlejšie v diaľnici, tak tam potom je počuť ten vzduch aj cítiť. Zapneme si kľúč, otvoríme vlastne strešné okno, si ho iba takto vyťahaj, potom keď si zatlačím, držím to zadné, tak sa nám vyťahne až úplne takto dozadu. A ja si chcem len tak na vetračku, tak to dávam väčšinou. Tak ok, ukážeme si to zvonku. Čiže zvonku, hej, strešné, to takisto, keď je na aute, nemalo by na žiadnom aute chýbať, mám veľmi rád tieto strešné okna. Pretože keď je vám horúco, viete si otvoriť strešné, je to oveľa lepšie, keď si otvoríte okno, nefúči vám tak dovnútra, prevetra vám to vnútri auto a je pekne to aj ukáže, hej, jasné, a takisto je to frajerina. Ešte vám ukážem veľkosť toho kufra. Tu mám plachtu proti krúpobytiu v aute. Ten kufor je mega veľký. No mega, akože na taký šporťak je super. Dá sa tu sklopiť, tie sedadlá sa dajú úplne sklopiť, úplne licujú potom s tým kufrom. Dá sa tam dať madračka a viete normálne hoci kde sa vyspať úplne dvaja v pohode, ide niekde na kemping alebo niečo na nejaký zraz, tak proste sa v tom aute viete v pohode vyspať. Ja veľmi rád spím v aute a tu je to úplne že bomba. Dosť veľký kufor, dosť veľký ložný priestor, naskladám si tu stále veci, úplne pohoda, toto sa dá dole tá doska a vznikne tu obrovský priestor. Neviem koľko litrov, myslím, že kufor má okolo nejakých 380 litrov a celkovo keď sa zloží, neviem, ale viem, že veľa. Čísla mi nikdy barz nešli, lebo som chodil na športové gymnázium a na športovú výšku. No a teraz my ideme už dovnútra. Toto drevo, akože imitácia drá sa mi tu vôbec nepáči. Pôjde to asi dole, uvidíme, či to nahradíme, či nie. Repráky pôjdu lepšie, sú to aj vyškače, čo ma prekvapilo. Repráky pôjdu lepšie, aby hrala trochu lepšie hudba, nechcem tu zase zadný hrot, iba proste, aby tu trochu lepšie hralo, keď idem na dlhšie cesty. Tak si rád pustím hudbu, tu na tento budem meniť, hej, ten pán, ktorý mi to auto predal, mi dal k tomu ešte plno náhradných dielov. Jedno celé auto, Kangoo, ktoré máme firemné, tak bolo tých náhradných dielov, myslím, že to som na dvakrát. Sú tam nárazníky, sú tam všelijaké lišty, krytky reprákov, diferenciál celý a plno iných vecí. Super, veľmi vám pekne ďakujem a o to auto bude super postarané a dám ho fakt dokopy. Myslel som, že to kúpim a že to potom predám, ale prirastlo mi to k srdcu a veľmi sa mi to páči, že to auto u nás zostane určite dlhšie. Auto som kúpil už s týmto športovým volantom, ktorý je úplne taký pidí, že taký
pidi volantík, som ešte nevidel úplne piďulinky, taký piďučik. No, tak fajne sa ním točka, tak sa ním fajne balko, také mekunky, fajnunkie. Mám ho rád ten volantík, ale toto tu by som chcel vymeniť, som tu možno dať Opel znak a tak, ale trúbka trúby. Tento tachometer mám doma čierny, ktorý som objednal. Tu na normálne mi trošku tie ručičky nedoliehajú, úplne keď natankujem plnú, tak tu na je ručička niekde až na 30, niekde na tej 40, či 50 tam je. Čiže budem ich meniť, takisto sa mi viacej páči, keď to bude v čiernej, myslím, že originál tu boli čierne, dávali aj tieto, ale do edícií Keke Rosberg, pretože bolo viac edícií týchto Opel kalibroviek. Bola Keke Rosberg, tá bola taká biela, s BBS-ami kolesami, potom bola Cliff, tá mala ten taký nárazník, ktorý som spomínal, ktorý vám tam hodím. Bola veľmi pekná a potom bola ešte Last Edition. Do 4x4 turbo si som istý, či... Hop. Holubé tam sú. To sú holubé, že tu niekto slídi a to sú holubé. No, proste sú tu biele, budú tam čierne. To je všetko. Ďalej zháňam tu na budiky, pretože originál ukazovali, asi sa mi zdá tlak oleja a voltmeter, ale chcel by som si to na teplotu oleja a voltmeter, ale môže byť aj tlak, uvidíme. Som palubný počítač, o chvíľu, keď budeme naštartujem, tak si vlastne ukážeme, aké hodnoty nám ukazuje. No a také bežné serepetinky tu sú, toto by som chcel vymeniť, hej, to mi tu nesedí vôbec, čo by som to dal na čierne. Ďalej sa menili pedále, lebo boli úplne vyglazdané, úplne boli rozbité, čiže som objednal tieto z AliExpressu a boli vlastne na AliExpresse, že Sparko a prišli mi, že Spadbo. Ale nevadí, to som si vôbec nevšimol, až keď sme ich dali, tak som si to všimol, ale už tam ostaňu sedia, mi tam sú úplne v pohode. A však čo, dobre tak. Takže Spadbo a potom ručku, ktorú musím zohnať novú. Tu nám máme taký malý teplomer dorobený, ukazuje teplotu prevodovky, čo je úplne super, čiže viem, kedy môžem dávať kapky. Toto tlačítko je, myslím, že na uzavretie tých okien, aby nevyšli úplne hore a nie že myslím, ale je to tak, ale ja väčšinou myslím aj domyslím, premyslím a tieto tu sú hej vlastne na sťahovanie okien, to sa mi veľmi páči, že to je tu takto v strede, aj keď si na to neviem ešte tak zvyknúť, furt tu šlebem, ale človek si zvykne. Potom je tu hej, jasne nie je tu originál radio, je tu už nové, púšťam si tu pesničky na tom, uvidím potom možno nejaké iné, alebo tu keď dám rámček, tak to tu celkom pásne. A tu na vlastne môžem vidieť, ja neviem, či to je od sekundového lepidla, alebo čo tu bol taký držak na mobil, hej, tak asi to je od toho, či to potom bude dajak chcieť zoškrábať, alebo čo. Áno, ešte som chcel ukázať častú vadu na týchto Oploch, myslím, že skoro u každého, mám problém zohnať to veľký, je táto tu lišta nad palubkou, tu je prasknutá a tu je prasknutá. Oni zvykli praskať potom od toho slnka, hej, ten plast nie je úplne kvalitný. Celkovo je to proste znútra Vectra, hej, nič tu nové nevymysleli na to, aké je auto zvonku namakané, aký je ten dizajn, tak vo vnútri sa s tým vôbec nevyhrali, okopírovali to z Vectry, to ma trošku štve, ale zase hej, ako napríklad auto elektronicky a tak úplne prekvapuje, hej, však tu je palubný počítač, tu sú ako na rok, to je rok výroby 1993, čiže na ten rok úplne bomba. Výmoženosti, aké tu sú v takomto aute, akože celkom aj to auto stalo, myslím, že keď to vyšlo, tak to stalo nejakých 40 000 mariek, celkom dosť tú dobu, ale bolo auto fakt premakané, len ten interiér trošku aj mohli sa pohrať s tým plastom, trošku tu niečo vymyslieť, ale akože není to až taký nekvalitný, jak v nejakých Fabiách alebo niečom, je taký mäkký, taký fajnový, ale túto lištu zase už nedali takú mäkku a preto aj praskli, dali tu taký lacný plast vydrbaný, no tak uvidíme, či to zoženiem, chcel by som to zohnať. Stropnica je taká dosýva, by som povedal skôr. A veľmi sa mi páčia tieto sedačky, kde ten bývalý majiteľ, ten pán tu dal vlastne našiť Calibra Turbo, hej, sú vyrobané na mieru. Veľmi sa mi páčia, aj tu zostanú. 15 000 slovenských korún. 15 000 slovenských korún stali tieto poťahy aj dozadu. Ale sú fakt bombové a držia od roku 2005. To má tuším spravené. Takže tieto tam určite zostanú. Myslím, že som tu všetko povedal. Tak som tu všetko povedal. To naštartujem toto auto a povedal. Si štartneme auto. No. Hej. Naozaj mi tu nesvieti žiadna kontrolka. To je niečo neskutočné. Keď som to auto kúpil, to bol aj vianočný stromček. A teraz mi tu naozaj nesvieti nič, chvála Bohu, musím poklopať. Takže
to auto konečne začínam užívať. Tak nech ma nezlostí už, ma nezlostí. To tu je fúkar. A keď ho zapnete, tak začne fúkať. A keď ho vypnete, prestane fúkať. A keď ho zapnete, začne fúkať. A keď ho vypnete, nebude fúkať. A keď ho zapnete, bude fúkať. A keď ho dáte do stredu, tak bude tak rapčať. Počujete to? A je taký zlosin. Tam je vo vnútri taký zlosin. A tak rapka. A budeme musieť rozobrať a pozrieť, čo tam je, lebo tam vyletujú plno takých listov, ktoré muselo auto stať niekde pod stromom a úplne to tu fúka. Na to auto nebol veľmi čas, lebo to bolo veľa, končil som výšku, kúpil som to auto, potom prišiel COVID, vtedy bolo dosť času, ale venoval som sa Mazde, plus tréningy, ktoré som mal s klientmi a tak ďalej, čiže teraz sa tomuto autu dostane láska, len jasne všetko stojí peňažky, čiže tak, ale stojí to potom za to. No a tu už si ukážeme vlastne ten palubný počítač, ktorý nám teraz ukazuje, aká je momentálna aktuálna spotreba, čiže nám ukáže 1,4 litra. Inak spotreba tohto auta je okolo 9 litrov priemerná, čo je úplne super na ten výkon a na to auto, čiže 9 litrov je fakt dobrá spotreba, ale keď tomu prídu chcete, vyskočí mi tam aj 30 a viacej už ani neukáže, takže Boh vie koľko, ale priemerná je tých, no záleží od štýlu jazdy, 12 a normálna priemerná, keď idete po diaľnici, máte tam 6, čiže to je 6 kvalt a tak tam je úplne spotreba tých 9 fakt, a aj niekedy 8,5 spravím. No a keď si kliknem, tak mi vlastne ukazuje priemernú spotrebu na 100 km, čo je momentálne 11,7, hej, trochu sme duchcili. Ďalej mi ukazuje priemernú rýchlosť na 100 km a tu nám mi ukazuje dojazd. A tu máme nové čas stopky, hej, keď ste si myšli autom na okruh, zapli ste si stopky, meralo vám to kolo, meralo vám to čas, čo je úplne bomba. Tu ukazuje stupne Celzia, ktoré si myslím, že ukazuje zle, a nie že myslím, ale ukazuje úplne blúdy. Takže budeme musieť kúpiť nový teplometer a bude tam nový teplometer, ktorý bude merať teplotu metra. Takže budeme musieť kúpiť nový teplometer, aby bolo dobre, ten sa vymení. Je to bežná chyba. Ďalej tu mám takde takú knižočku. Hej, tu mám takú knižočku, jak na to Opel Vectra Calibra, a tam sa píšu vlastne chyby. A sú tam napísané časté chyby. Úplne, hej, tu na potom rozvodovka, ktorá sa menila a takéto gufero tam bolo prasknuté. Hej, toto tam bolo prasknuté a preto prepúšťal olej. Úplne taká malá prasklinka a preto prepúšťal olej a celé to išlo do ryti. Čiže toto sa celé tam posililo a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo som chcel povedať je, že všetky tie chyby, ktoré tam píšu, sú aj tu. Presne tam píše, že praskajú tieto u tých kalibier, hej, najčastejšia chyba. Ďalej, že odchádza ten teplomer, ďalej, že odchádza tá rozvodovka, ďalej, že zvykne prefúkovať potom cez tie bočné listy, ďalej, že vyhrieva iba polovicu zadného skla, čo aj tu vyhrieva iba polovicu. Všetky chyby, co tam píše, všetky chyby toto auto malo a snažíme sa postupne ich dať fakt dokopy. A my sa už môžeme ísť previesť, tlačíme spoječku, dáme si jedničku. Auto, keď bol len predný náhon, hej, keď bola pokazaná tá 4x4, strašne to hrabalo ten predok. Teraz, už ak je 4x4, auto neprehráňa ani trošku, ešte keď to je na tých Toyo pneumatikách, drží to úplne jak prilepené. Ten zaťah toho turba je naozaj brutálny, auto je z 0 na 50 za pár sekúnd, z 0 na 100 to uvádza 6,8 sekúnd od výroby, čo si myslím, že môže byť aj kľudne uveriteľné. A ak sa tu dá tá mapa na tých 300 koní, myslím, že to bude aj pod 5 sekúnd a bude to fakt brutálne. Najviac sa mi na tom aute páči tá turbodiera, ktorá tam je, a potom od tých 3,5-4 tisíc to začne strašne peklo a toho to začne ťahať ako dive. A to aute veľmi páči ešte ten zvuk toho turba, keď len tak odfukáva. Sme vlastne v milovanom mestečku Sečovce, ktoré strašne milujeme, lebo Sečovce sú naj. Počúvajte teraz to turbo, hej. Krása, jak si to vlastne odfúkne. Zavriem okno, bude to asi lepšie počuť. Takže sa započúvajte.
tom aute. Volant a riadenie je dosť tuhé. To servo nám snaží pomáhať, ale naozaj dá zabrať, keď si vidíte do zatáčok. Je to krása to turbo. Je počuť trošku taký hluk od tých kolies, pretože sú to semisliky, ktoré sa dosť lepia na asfalt a hovorili mi, že to bude strašný hluk. No není to až taký hluk, dá sa to úplne v pohode zniesť, ale je to trošku počuť. Tak keď sa to valí, keď je teplo a sa lepia tie kolesa na ten asfalt, plus sú široké, je to trošku počuť. Wow, krása. A takýto Cadillac, alebo čo to bolo, myslím, že Cadillac. Pekný. Auto, čo sa týka ovládateľnosti, sedí parádne. Hmotnosť tohto auta je nejakých 1350 kg, čo nie je vôbec veľa. Inak auto sedí super na tých pneumatikách, naozaj drží dobre. Hej, môžem tu robiť zľava doprava. To riadenie je fakt také tuchšie, čiže dá fakt človeku zabrať. Hej. Auto sedí úplne prilepené. To turbo má šialený ten boost, ako každého koho vozím, tak sa mu páči, ako to turbo proste má. My si skúsime taký krátky oddych z 0 na 90. Tak my si tu skúsime krátky oddych. Hej, to turbo jak začne ťahať po tých 4000, tak je to neskutočný brutál. Na tej rozbitej ceste sedí úplne super, pretože na východe sú iba rozbité cesty, ale my to milujeme, lebo môžeme aspoň kľúčkovať pomedzi tie diery. Auto sedí úplne parádne. Keby ste sa pýtali na zvuk tohto auta, tak zvuk tohto auta je akože vyfuk nič moc, hej. Ako nič moc, trošku tam rezonuje vyfuk. A je to úplne v pohode, akože dobrý zvuk. Pre bežného smrteľníka to celkom húči, keď na tom prišiel otco domov, mama, že tak to tiež riadne húči. Ale no, oproti Mazde je to nič moc a oproti iným autom, hej, je to také, ale mne sa to takto páči, že je viacej počuť to turbo a niekedy si aj tu nastrelili do toho výfuku, ale je tam dosť tých tlmičov, čiže to není až také výrazné ako u Mazdy. Tak a ja som už doma, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte nám like, dajte nám koment, dajte odber a sledujte náš Instagram makuenas.st, kde stále pridáme fotku auta predtým, než ho pridáme video na YouTube. Ak máte aj vy doma nejakú zaujímavú mašinku, ktorú nám chcete ukázať a ste z východu, napíšte na náš Gmail masiny z východu, všetko spolu, @gmail.com. Nejaký pútavý príbeh o vašom aute, ako ste ho robili, čo a ako k ňomu máte citovú väzbu a fotky a pošlite nám to. Čaute.